Cyklistika je veľmi obľúbeným športom, no množia sa nám každoročne prípady, kedy sa aj zdatní športovci, cyklisti vyberú na turistiku priamo na obed a potom ich privezú k nám s infarktom. Veľakrát sa už nedá pomôcť, to srdce je ťažko poškodené a neprežijú to. Podhodnotia situáciu, to, že je teplo, vyberú sa na priamy obed, podajú vysoký športový výkon a dôjde k neúmernému zaťaženiu obehovej sústavy.